Oni bývali v dome, toto v dedine to ďalej, v nejakom dome, slamenom dome, a bývali pri kanáli. A prišla povodeň, bývali vo veľmi zlých podmienkach. 6 rokov nemali elektrinu. Svietili iba sviečkami. Si pamätám ešte, že sme zo Slovenska posielali sviečky, aby mali, keď sa deti učili. A ten najmenší chlapec, vlastne 5 rokov, žil bez svetla, že vôbec tam nemali elektrinu, nič. No a potom prišla povodeň, prišiel veľmi silný dážď, tak im ten dom úplne zaplavilo, tak o polnoci celá rodina všetko nechali tam a vlastne sa zachránili iba oni. Tak zase začínali úplne od nuly, nemali nič, tak toto dostali ako taký sociálny byt. Ale no, mali ten, teda nemajú tú vodu, tak je to lepšie, ale nemajú okna, nemajú balkón, dvere na okna, a keď je zima, tak majú len plachtou zakryté. A sú tu zimy veľmi, veľmi kruté, lebo sú také veľmi vlhké. Na Banciech je tiež noviny, doktora prijavte, noviny. Čo sme si mohli myslieť, že nám prišla pomôcť z mimo štátu jedna doktorka, ktorá vlastne nám takto zachránila aj dceru. Falem interičum. Liza, šiko, kjo oš ponaj zotit? Če zotika derguvara aji, eze doktorešan prpara čekančen, eze čeka nahzor potem dihmuvar. Hovorím, ty nás poslali do jednej očnej optiky, kde podali, že je taká skúsená teda lekárka. A tá povedala, že má tu temporátor. Keratokonus. A povedala, že musí to ísť hneď operovať, je to v nedobrom stave. Že nedá sa tam už nič iné robiť, potrebuje iba operáciu, lebo príde vlastne o tie oči. A poslala nás rovno. Fingers crossed. Wait.